Ak vám niekto povie, že teda platenou reklamou garantuje predaje, tak vám pravdepodobne klame. Vy môžete mať dobre nastavené kampane, čo je základ, ale vy potrebujete dobrú kreatívu, vy potrebujete mať dobre nastavený web, či už z pohľadu SEA, alebo celkovo vlastne aj užívateľský. Potrebujete mať doladený nákupný proces a hlavne veľa závisí od produktu, od kvality produktu, od cenovej stratégie, ako to je nastavené a od samotného nákupného procesu na webe. Nastavenie kampaní je iba jedna vec, ktorá vedie potom k danému predaju. Čo vám vieme garantovať je to, že teda ako efektívne rozdeliť náklady. Čo vieme garantovať je náš prístup v tom, že teda že nastavíme tie procesy, kampane a celkovo budeme s vami komunikovať veľmi úprimne, veľmi otvorene, aby sme vás posúvali ďalej v tom vašom biznise. Vieme garantovať, že kreatíva a naše výstupy budú na úrovni takej, aby vedeli konkurovať s vašimi konkurentami. Budeme garantovať to, že teda každý mesiac alebo možno aj na týždennej báze si zavoláme alebo sa osobne stretneme a si prejdeme výsledky a vysvetlíme vám, že ktoré veci, ktoré odporúčania by vás najviac posúvali ďalej vo vašom biznise.